Dobrý deň, dneska si tam natočíme Minecraft. Pravdepodobne musíme si vytvoriť, nevieme, ak chcete, tak ja vám vyverím z komentárov, že by ste chceli Minecraftu postavať. No, my ideme do sveta samozrejme a ukážem vám moju loď. budem mať chvíľu survival, ale to si hneď vyriešime, nebojte sa. A vidíte, načítala sa nám to loading, načítanie po anglicky, podľa mňa každý po anglicky skoro vie, angličtina áno, ale slovenský veľmi neviu. No ja trochu viem, no. Tak vidíte, načítala sa nám, musí byť táto čiara zelená, to úplná, aby sa to načítalo. To viete každý, ináč vám to vôbec hovorím. Dobre, dúfam, že sa to už načíta. No tak, poď. Zatiaľ, kým sa toto načíta, môžete mi dať like a odber ľudia. Za to Minecraft video, samozrejme, vidíte, welcome, ahojte. A toto je takáto loď. Hneď si zapnem kreatív a ideme si ju pohľadať, alebo nie pohľadať. Yes. A idem vám ukázať, aká je vôbec veľká, aby ste videli. Je takáto. Toto som si kúpil. Takáto obrovitánska loď. Proti tým, ak máte Minecraft, čo sú tie potopené lode, tak toto je nič. Ale toto, to je niečo, však. Tak, toto je riadny hurikán, toto by preplávalo dosť. Toto by preplávalo dosť okolo sveta, tak určite, no. Okolo sveta nie, ale tak dosť by to preplávalo. Napríklad takéto reálne lode zvyknú preplávať aj široký oceán. No lenže my ju tam nie sme. Postávame vrtule, inak sa nikde nedostaneme. Takže môžeme si zobrať tieto fancy a ideme dať takto ďalej. Trošku bližšie. Takto. Teraz urobíme vrtulu. Ak máte takýto mod, napíšte to samozrejme do komentárov. Čiže urobíme jednu vrtulu a potom druhú a ešte také kormidlo. Čiže tak, jedna vrtula. Áno, je. A druhá vrtula, nie, rozbili sme tu niečo. Teraz sa tá loď môže potopiť. Ako to je Minecraft, ja srandujem. Takže zoberieme si grey concrete. Nie taký, toto není teda grey concrete, je to iný konkrét. Ja som mal presne takýto, tak je to takýto liquid grey concrete. Zberieme si tento a ukáž, áno, je to on, samozrejme. Tu sme niečo mali zle. Takže takto, fancy sú 1, 2, 3, čiže 3 fancy. A koľko je to od blokov? Je to 1, 2, 3, 4 a na 5. bloku je vrtula. Čiže môžeme spočítať 1, 2, 3, 4, 5, čiže 7. Takto. Nádhera. Teraz sú o 3 bloky, ak dobre, 1, 2, 3, 4, 5, áno, sme na 5. bloku. A teraz môžeme urobiť teda tú ďalšiu vrtulu, ako viete. Takže, takto hore, doľava, dole, hore, neviem kam všade. Ako vidíte, sú tu aj menovky, čiže nie som tu sám. Tam hore je, to je tam takže hello a je tam, potom si pôjdeme porozhliadať samozrejme aj túto loď. Tak,
Zatiaľ toto máme, teraz ideme dať takto presne tieto fancy. A takto ide také kormidlo. Čiže loď môže ísť. Tak, čo ideme si porozliadať loď. Je dosť veľkánska. Ako to, že tu žijú chobotníci, vidíte, to je bazén, tu je takto reštaurácia. Alebo takto vyzerá, možno to je možný. Tu ideme dopredu, tu je takýto gym posilovací. Tu môžete takto cvičiť, že Ak si to samozrejme stiahnete. Tu si trošku pobežíme. A tu je, pozrite, tu je taká kapela a on sa volá Jojk a tu je televízia. Tam sú sedačky a tu je samozrejme stroj z okolov, ktorý môžete hitovať. A dobre, tu sme sa už porozliadli. Tu je takto, čo je na tomto rebríku hore. A predsa reštaurácia zase. A tu vidíte hráč, ktorý sa volá Hello. To je dielne meno, fakt. Sa končí, čiže ideme o poschodie nižšie. Tu sú kajuty, hej, izby. No ale tu už nie sú kajuty. Tu je ďalšia reštika a takto. Nižšie si viete objednať mrkvy, ja vám to hneď ukážem. Moment, aha, hej, tu je niekto. Predávanie, čo akože? Aha, slnečníky tu a tu. Aha, kašky. Nechceme sa ísť teraz doparovať, takže stojíme o poschodie nižšie a tu je reštaurácia. Vidíte, tu sa varia koktejly, tu sú takto stoly. Keď pôjdeme ešte sem, tak tu je hej karot alebo kol. Vidíte, tu predávajú ryby. Dám si jednu rybu. A tu predávajú mrkvy. Som si dal mrkvu, ale nemám teraz chuť. My si ideme samozrejme porozliadať do loď, tu sú člny. Takto. A raz mi napísalo, že člny sa smijú používať. Samozrejme ideme ešte o poschodie nižšie, aby sme si loď poriadne prekúkli. Tu je takto aj nejaká akože reštaurácia, kabína, tak, takže. Tu ideme ešte o poschodie. A toto je už posledné poschodie. Aha, tu sú kajuty. A v tých kajutách sú takéto veci.